Na podporu učiteľov. Všetci si uchovávame celý život spomienky na svojich učiteľov. Samozrejme, tí moji, to boli učitelia komunistického režimu. Napriek tomu učiteľský stav, hoci aj vtedy nezaplatený, mal istý status. Skutočne v tej rovnostárskej relatívne spoločnosti učiteľ, aj keď trel biedu, tak bol rešpektovaným aspoň sociálne. Po novembri učitelia prišli aj o to. Výsledkom je feminizácia školstva, podceňovanie školstva, zaostávanie študentov a žiakov. Pritom všetky pozorovania zo zahraničia nás varujú, že úroveň nášho vzdelania slabne a že prestávame byť konkurencieschopní na európskom trhu práce. Všetky vyspelé krajiny dávajú všetky sily do toho, aby nasledujúca generácia bola lepšia než tá predošla. Iba u nás to bude opačne.